Cez víkend sa uskutočnilo celoplošné testovanie obyvateľov Slovenska. V Holíči bolo 8 odberných miest rozdelených do 4 stanovísk, ktoré boli pridelené podľa ulíc. Okrem zdravotníkov a vojakov sa na testovaní podielalo aj 43 dobrovoľníkov a adminov. Nielen mesto Holíč, ale mám informácie aj okolité mestá tu v regióne, respektíve obce, boli nachystané dobre. Dobrovoľníkov sme mali dostatok, čo je veľmi dôležité. Problém bol pri otváraní, budem sa baviť teraz iba o Holíči. V sobotu bol sklz zhruba tých 30-40 minút kvôli nedostatku alebo nedostaveniu sa zdravotníckych pracovníkov na čas, lebo oni museli byť tiež otestovaní prv, než sa to spustilo. Ale nakoniec sa to utriaslo a myslím si, že ten sklz tých 30-40 minút nebol až taký veľký. Čo sa týka samotnej štatistiky, tak v Holíči bolo otestovaných 5095 osôb, pozitívnych bolo niečo vyše 70-72, ale v tomto balíku sú zarátaní aj pozitívni obyvatelia, klienti domova sociálnych služieb na Kátovskej ulici, čiže to trošku zhoršilo to percento infikovaných, ktoré je v Holíči pri tých vyše 5000 ľuďoch, ktorí boli otestovaní, 1,41%. Ale musím povedať, že tú štatistiku máme ozaj iba čo sa týka počtu tých otestovaných ľudí, lebo boli tu aj cez Polný a zase naopak veľké množstvo Holíčanov bolo v okolitých obciach. Takže to presné holícke číslo vám teraz povedať naozaj neviem. Čo sa týka problémov vzniklých, bolo to s tou logistikou, tak ako v ostatných mestách, bohužiaľ aj v Holíči, tá davová psychóza zasiahla. Každý to chcel mať, ako sa povie, z krku. A veľké percento bolo sa nechať testovať v sobotu. V sobotu bolo necelých 4 tisíc, čiže vidíme, že 80% sa otestovalo prvý deň a až iba 20% ten druhý deň. Preto sa tvorili aj rady, ale nezaznamenali sme nejaký väčší problém. Ľudia boli disciplinovaní a zodpovední. Za to im patrí veľká vďaka. A samozrejme, že veľká vďaka patrí všetkým tým, ktorí toto v meste, vedeniu mesta pomohli nachystať. To znamená nielen mestským policajtom, ale veľkému množstvu dobrovoľníkov, ktorí boli v tých funkciách administrátorov a hlavne aj tých pomocných síl pri dezinfekcii, pri tej samotnej logistike a pri organizovaní tejto celoplošnej akcie. Takže veľká vďaka ešte raz a na záver si dovolím povedať, že túto akciu sprevádzal chaos. Za tým si stojím. Nebyť dobrovoľníckej práce, nebyť samospráv, tak by sa to takto určite nezvládlo. Teší ma, že v piatok vystúpila pani prezidentka so svojím príhovorom a trošku tých ľudí, ako boli zneistení tým nátlakom, že je to povinné, že si kupujeme slobodu a podobne, tak si myslím, že ten jej príhovor tých ľudí trošku posmelil a dal im trošku nádeje, aby to brali ozaj ako takú občiansku povinnosť a hlavne zodpovednosť nielen voči sebe samým, ale svojim najbližším a svojmu okoliu. Aj keď si na konečné výsledky ešte budeme musieť počkať, už teraz vieme, že sme spoločným zodpovedným správaním prispeli aj v Holíči k spomaleniu šírenia vírusu COVID-19.